Takže vítajte u nového videa, moje meno je Epic Games, by som sa chcel pozrieť na ďalší rozkaz v svete Star Wars, ale dnes bude kúsok iný. Určite všetci poznáte rozkaz 66, urobil som o tom viac videí. Palpatine klonom nariadil tajne hneď niekoľko rozkazov, ktoré by mu neskôr pomohli ku koncu klonových vojen. No a je ich niečo cez 150 dokopy, v legendách ich dokonca niekoľko poznáme, ale v kanóne poznáme iba rozkaz 66. Kvôli tomuto rozkazu boli Jediovia skoro vyhladení a Palpatine sa vďaka tomuto rozkazu dostal k moci, no keďže Jediovia ho nemohli zastaviť. Minule som hovoril o rozkaze 65, čo bol rozkaz pre klonov, aby zajali, po prípade popravili Palpatina. Hovoril som aj o rozkaze 151, čo je Palpatinov tajný rozkaz na zabitie Vadera, ale dnes sa pozrieme na úplne iný rozkaz, keďže tento nebol klonový rozkaz, ale rozkaz pre armádu droidov. Ale predtým nezačneme, určite dajte like na toto video, po prípade odberať zvončeka, vám neunikli moje ďalšie Star Wars videá, no a my môžeme začať. Samozrejme, tento rozkaz je taktiež legend ako tie predchádzajúce, až na rozkaz 66. Takže tento rozkaz sa volá rozkaz 99. Čo je teda rozkaz 99? Ako vieme, Palpatine manipuloval obe strany klonových vojen. Ako republiku a armádu klonov, tak aj separatistov a armádu droidov. Klonov mal zabezpečených rôznymi rozkazmi, kloni mali dokopy 150 rozkazov, ktoré vykonávali vďaka inhibičným čipom. No už som spomínal niekoľko predtým, no ale dnes sa pozrieme práve na rozkaz, ktorý mal Palpatine pripravený pre droidov separatistov. Tento rozkaz 99 bol technicky niečo ako rozkaz 66, ale pre armádu separatistov, keďže 99 to je v podstate otočené číslo 66. Už len tu na nám to takto ukazuje. Palpatine považoval klonovú armádu a armádu droidov za v podstate rovnakú, lebo boli vo veľkom vytváraní, no a boli vytvorení len preto, aby poslúchali rozkazy druhých, no a tak mal rozkazy prechystané aj pre droidov, lenže droidom logicky netrebalo inhibičné čipy, keďže sú to droidi, takže oni to mali rovno vprogramované v sebe. No a tento rozkaz mal zmeniť oddanosť droidov. Ak by Palpatine tento rozkaz nariadil, všetci droidi by boli oddaní republike, s tým, že to bol taký Palpatinov plán B, keby mu náhodou nevyšiel práve rozkaz 66, no a nutne by potreboval nejakú armádu. Tento rozkaz Palpatine otestoval počas klonových vojen, počas bitky na planete Bogoa. Tam na druhý deň boja jednému z droidov, ktorý sa volal Kapertap, nariadil Darth Tyrannus na rozkaz Palpatina, že má vykonať rozkaz 99. Droid Kapertap jemne počul, že mu nariadili tento rozkaz, no a kvôli tomu sa zrazu len tak vypol a ostatní droidi ďalej bojovali. No a neskôr, keď ostatní droidi už dobojovali, tento droid sa zobudil na bojisku, kde už nikto nebojoval, boli tam len zranení, no a úplne sa mu zmenilo programovanie. Nemal túžbu bojovať a mal novú individualitu. Krátko potom to sa rozhodol, že už sa nepridá naspäť k separatistom, ale že bude pomáhať zraneným na bojisku zo strany republiky, no a pomáhal tak rôznym klonom, ktoré boli zranení. Dooku tak považoval tento rozkaz za úspešný, no a oznámil to aj Palpatinovi a poslal Asajj Ventress, aby tohto droida priviedla k nemu, no ale to sa aj nepodarilo, ale to nevadilo, keďže rozkaz očividne fungoval a droida už netrebalo. Tu môžeme vidieť, ako to mal Palpatine celé premyslené, teda hlavne v legendách, čo sa týka tých rozkazov. Ale napíšte mi vaše názory po toto video do komentárov, ale toto by bolo všetko z tohto videa. Ak sa vám páčilo, dajte like a ak nie, napíšte, čo by si mal zlepšiť, po prípade môžete aj odber. Ďakujem aj členom za podporu, no a my sa vidíme na budúce a nech vás prádza sila.